Po dvoch tesných prehrách vonku s Dobrovnivou a Sásou a odloženom domácom zápase so Selcami čakala na krupinských futbalistov ťažká úloha. Pokúsiť sa pred vlastným publikom poprvýkrát na jar bodovať proti tretiemu mužstvu 5-ligovej tabuľky z Jakuba. Domáci v modrožltom začali aktívne a už v prvej minúte z priamého kopu pálil Babiak. Po chvíli Rerich už bránu trafil, ale Philadelphia si s jeho slabou strelou hravo poradil. Hostia pohrozili v 5. minúte kútikom. V 14. minúte ušiel Mišani Rerichovi a poslal hosti do vedenia. O 3 minúty mohol zvýšiť Markovič, ale Rábota jeho úmysel vystihol. V 22. minúte v poslednej chvíli zblokoval Čijefovú strelu Strhársky. V zápäti sa Strhársky pokúsil ohroziť brankára hostí strelou z 30 metrov. Po polhodine hry Selecký vysunul Boháčika, no jeho pokus zblokoval Polievka. Následne si obrana hostí poradila aj s prienikom Slava Seleckého. A do tretice sa v 16. nepresadil ani Kryžan. V 35. minúte prešiel lietavace štyroch brániacich hráčov, ale Philadelphia si postrážil prednú tyč brány a tak sa skóre stále nemenilo. Hostia hrozili hlavne s brejkou, ako v tomto prípade Mišány. V 39. minúte zachraňoval Selecký pred Čiefom. Najkrajšiu akciu celého zápasu priniesla 42. minúta, keď lietava posadil loptu na Boháčikovú hlavu, ten ešte našiel lepšie postaveného Babiaka a bolo 1-1. Dve minúty po prestávke mohol poslať domácich do vedenia Valica po Boháčikovej prihrávke. V 49. minúte vysunul Selecký Babiaka, ktorý sa predral cez braniaceho hráča, no Philadelphia už bol nad jeho sily. Medzi žrde sa nevmestila ani jeho hlavička z 56. minúty. Krátko na to sa ten istý hráč zbavil Polievku, Slavo Selecký na center síce nedočiahol, no loptu udržal v hre. Spätne našiel svojho menovca v domácom tíme, ten posunul Boháčikovi, ktorého placírka zakotvila vo Philadelphia sieti. V 63. minúte bol Markovič rýchlejší ako dvojica krupinských zadákov a po Čiefovom zakončení sa vyznamenal Rábota. Prešlo však iba niekoľko sekúnd a Mišány tenisovým lobom vyrovnal na 2-2. V 83. minúte mohol Krupinčanom zabezpečiť trojbodový zisk Slavo Selecký, ale Boháčikov center krotil tak dlho, až mu Polievka loptu spred nosa odkopol. V samom závere mali domáci ešte dve šance, ale ani Rerich z priamého kopu, ani Cibuľa Philadelphia ho neprekonali a tak sa obe mužstva rozišli po remízovom výsledku 2-2.